Kreatívna produktová animácia. Pozrime si ukážku. Táto animácia kombinuje viac animačných prvkov. Poďme pozrieť, ako na to. Volíme formát videa a zvolíme si pozadie. Kliknem na pozadie, na zmenu farby a môžem si vybrať aj niektorý z gradientov. Tento gradient si otočím, kliknem na zmenu farby a farby prechodu vymením, aby som mala svetlú farbu na ľavej strane. Pôjdem do prvkov, do tvarov a vložím štvorec. Štvorec si natiahnem a zmením farbu na kontrastnú. Môžem opäť použiť gradient. Prvok si otočím. Natiahnem. Tento prvok na prvej stránke posuniem úplne doprava, tak aby ostal prichytený na mojom dizajne, ale aby ho v podstate nebolo vidieť. Na stránku si vložím produkt. Buď pôjdete do nahratých súborov a nahráte si váš produkt. Ja použijem fotky z Canvy a vyberiem si tieto tenisky. Produkt natiahnem a umiestním ten produkt mimo. Opäť ho nechám prichytený k dizajnu. Prvú stránku mám hotovú, idem tvoriť druhú stránku. Kliknem na stránku, dám duplikovať stránku a na tejto stránke chytím produkt, vytiahnem produkt a vytiahnem si tento skrytý prvok. Skúsim aj tu vymeniť farby gradientu. Ideme vložiť texty, pôjdeme vložiť textový blok. Blok si prispôsobím, zmením farbu, zmením font, použijem Anton, prepíšem, zväčším, text si zduplikujem, Ctrl D, upravím a keď chcem používať len veľké písmená, použijem túto ikonku. V efektoch si nastavím zdvihnutie, opäť skopírujem, Ctrl D, prepíšem a tentokrát použijem efekt kontúra. Na tejto stránke potrebujem nastaviť animácie, pôjdem na prvý text, animovať, volím posun, rýchlosť nastavím na čo najmenšiu a zľava doprava. Dávajte pozor, aby ste zvolili animáciu pri vstupe. Idem voliť animáciu tohto textu, animovať, stúpanie, opäť pri vstupe, rýchlosť čo najmenšia a volíme z hora dole. A na tento text volíme animáciu, posun, pri vstupe, rýchlosť čo najmenšia, sprava doľava. Medzi stránky nastavíme prechod, kliknem myšou medzi dve stránky, kliknem na D, dostávam sa do animácie prechodov a volím prechod nájsť zhodu. Upravím si čas trvania prvej stránky a animáciu pustím. Môžem stvoriť ďalšiu stránku. Druhú stránku si zduplikujem, odstránim texty. Tento prvok posuniem späť tam, kde bol. Nechám ho prichytený. Produkt zväčším. Posuniem na stranu. Ideme si vytvoriť pomocný prvok na ďalšej stránke. Pôjdem do prvkov, do tvarov a volím
zvolím kruh. Prefarbím ho a použijem červenú farbu z tenisiek. Tuto máte farby na fotke, tenisky, čiže použijem túto červenú farbu, aby mi to ladilo. Vložím texty, vymením font, zmením farbu a prvok mám pripravený. Tento prvok si potrebujem stiahnuť. Pôjdem na zdieľať, stiahnuť, stiahujem súbor PNG. Ak máte Canvu Pro, zvoľte maximálnu veľkosť. A v Canve Pro si to stiahnete s priehľadným pozadím. Ak nemáte Canvu Pro, tak musíte použiť inú aplikáciu na odstránenie pozadia. Sťahujem aktuálnu stránku a dávam hotovo. Ak nemáte Canvu Pro, tak pôjdete na zdieľať, stiahnuť, tiež si stiahujete PNG, veľkosť necháte aktuálnu, priehľadné pozadie nemôžete zvoliť, vyberiete si stránku, v ktorej máte nahratý tento prvok a dáte hotovo a stiahnuť. Vy to budete mať s pozadím a pozadie odstranite tak, v Canve Free pôjdete do aplikácií, vyhľadáte aplikáciu Background Eraser, kliknete, vyberiete obrázok, z ktorého chcete odstrániť pozadie a dáte odstrániť pozadie. Týmto spôsobom môžete v Canve Free odstraňovať pozadie. V Canve Pro stačí nahrať stiahnutý súbor bez pozadia a vložiť na plochu. Zoberiem túto nálepku, ktorú som si vytvorila a dám ju do animácie. Nastavím. Túto pomocnú stránku môžem teraz mazať. Dám delete. Medzi stránky opäť vložím prechod. Nastavím si trvanie viac ako 1 sekundu a pokračujem v animácii. Opäť si zduplikujem stránku, to nálepku zmenším, produkt tiež zmenším, pravím si zoom, tak aby sa nachádzal v polovičke môjho dizajnu. A idem vložiť pozadie za tenisky. Pôjdem do prvkov, budem vyhľadávať žltú pečiatku, pôjdem do grafiky a vyberiem si takýto prvok, ktorý zväčším. Tento prvok v polohe, vo vrstvách posuniem dole pod tenisky. Tenisky môžem za roh trošičku zväčšiť. Dobre je, keď tá jedna teniska bude trošku prečuhovať nad ten môj prvok, ktorú som tam vložila. Vytvorí to taký 3D dojem. Vložím prechod, opäť nájsť zhodu a trvanie v sekundách volím viac ako 1 sekundu. Zatiaľ to funguje v poriadku. Môžem vložiť texty. Opäť vložím textový blok. Prepíšem text. Zmením farbu. Zmením font. V efektoch nastavím zdvihnutie a toto jedno slovo nechám vyfarbiť žltou. Nastavíme animáciu na tento text. Čiže pôjdeme na animovať, dáme posun pri vstupe, rýchlosť nižšiu a animujeme sprava doľava. Ideme na ďalšiu stránku. Túto stránku opäť duplikujem, text zmenšíme, odstránime animáciu, zoberiem tenisky, zmenším ich a vložím ich na pravú stranu pod text. Tento prvok tiež zmenším a posuniem ho viac do stredu. Vo fotkách vyhľadám inú alternatívu môjho produktu. Medzi stránky vložím prechod, opäť dlhší ako 1 sekundu. Vrátim sa na tieto tenisky, pôjdem na animovať a chcem, aby tie tenisky prišli z hora.
Čiže pôjdem na stúpanie, rýchlosť nastavím čo najmenej a dám z hora dole. A zároveň upravím časovanie toho prvku. Ak nevidíte časovanie, stačí, keď u prvku pôjdete na 3 bodky a dáte si zobraziť časovanie a upravím si to časovanie tak, aby tie moje tenisky tam prišli trošičku neskôr. To znamená, že bude to vyzerať tak, že najprv sa mi stiahnu tieto jedni tenisky a až potom pribudnú tie ďalšie. Môžem ísť na ďalšiu stránku. Tentokrát to urobím tak, že si trošičku natiahnem ten vagónik a tu niekde rozdelím tú stránku. Čiže kliknem na túto paličku, pravým tlačítkom myši a dám rozdeliť stránku. Čiže prvá stránka vyzerá takto. Prišli tam tie tenisky a teraz chcem, aby tenisky klesli postupne dolu a za nimi sa objavil text. To urobíme na tejto stránke. Jednak vložíme animáciu, čiže kliknem na tenisky, vypnem animáciu stúpanie a vložím vlastnú animáciu. Čiže pôjdem vytvoriť animáciu, vlastnú animáciu, chytím tie tenisky a pomalinky ich budem posúvať takto dole, úplne pomaly, lebo ten pohyb uvidíte aj tak bude dosť rýchly. Aby mi to nešlo takto trhano, tak nastavím si ten pohyb na plynulý, rýchlosť nechávam čo najmenšiu a dám hotovo. Chcem napísať výzvu, takže vložím textové pole. Prepíšem text. Prispôsobím veľkosť, tak aby sa mi text dal vložiť pod tenisky a aby sedel do tejto žltej pečiatky. Zmením font, necháme ho bold, skontrolujem, ako to vyzerá. Ešte by som zmenila farbu a v efektoch necháme zdvihnutie. V polohe tento text musím dať až pod moje tenisky. Teraz je to správne. Medzi posledné dva vagóniky nevkladám prechod. Ešte upravím čas zobrazenia týchto tenisiek, pretože tieto tenisky musia zmiznúť trošičku skôr, aby bolo vidno pod nimi ten text. A hotovo. Animáciu si môžeme pustiť. Takúto animáciu môžete podfarbiť zvukom, čiže pôjdeme do zvukov, dáme vyhľadať pesničku, nastavíme paličku, odkiaľ chceme pridať zvuk, kliknem na názov a za paličku sa pridá zvuková stopa. Aby nebola príliš hlasná, môžem na ňu kliknúť a hore v tomto menu v reproduktoriku môžete upraviť hlasitosť. A hotovo. Pozrieme si ešte raz animáciu. Hotovú animáciu si stiahnete tak, že pôjdete na zdieľať, stiahnuť,
Sťahujete video vo formáte MP4, ak máte Canvu Pro, nastavte kvalitu na maximum, vyberte si stránky, v ktorých máte uloženú animáciu, dám hotovo a stiahnuť. Video sa uloží na váš disk do stiahnutých súborov. Verím, že sa vám tento návod páčil a sledujte aj ďalšie.